Ja vás tu vítam u ďalšieho videa a dneska začneme konečne novú Pokémon sériu. Vyhlasovali ste si Pokémon White, čož som bol trošku prekvapený, pretože som čakal, že vyhlasujete skôr Ash Gray. Tak vychutnajte si základné intro hry, ktoré mne osobne príde trošku divoké na Pokémonovú hru, ale tak budiš. Tvorcovia tým chceli určite niečo povedať. Tak, to bolo celé intro a my sa pustíme rovno, nebudem to zdržovať, pretože už ste ma s tým bombardovali asi tak týždeň. Chcel som to urobiť fakt skôr to začať, ale proste to nešlo, pretože bolo tých videí strašne veľa, Epic Eventy zabrali týždeň aj niečo, plus livestreamy. Čo sa týče, ako budem často vydávať túto sériu, tak som sa rozhodol, že keď budem v práci, nebudem vydávať žiadne videá, ani šejka. Pretože ma to dosť unavovalo, ako keď som točil každý deň 2 videá, takže teraz budem točiť videá len keď budem doma. Pretože to by som inak nedal proste ešte k tomu aj streamovať niekoľko hodín, keď som za každým doma. Takže budem to vydávať vlastne 2 dní a 2 dní nič nebude. Takže 2 diely, nič, potom zase 2 diely, takže myslím si, že by to bolo v pohode. Taktiež som sa rozhodol, že tie videá budem robiť asi trošku kratšie, aby sme tú sériu trošku viac natiahli. Pretože ten Platinum sme preleteli fakt asi za nejaký mesiac. No a nebudem to zdržovať, dáme si novú hru. Budem rád, ak túto sériu privítate hromadne veľa lajkami. Pretože začiatok série sa vždy zaslúži, tak ideme na to. Grafiku som už nastavil na tú krásnu, ktorou sme vlastne končili Platinum. Takže toto je náš profesor. No, sú tu úplne iní Pokémoni ako v Platinume. Úplne že iní, takže pre tých, čo to vlastne pozerajú prvýkrát, tak sa budú kúkať, čo sú to za Pokémony. Takže môžeme si vybrať chlapca alebo dievča. Dievča som si už vybral na streame, keď sme začali streamovaciu sériu z Heart Gold. Takže dáme si klasický nick, som tam chcel napísať Cémonko. Ja mám rád toto malé, takže dáme si Démonko. Dneska si urobíme len taký základ, zoberieme si Pokémona. Ježiši Kriste. Tak poď. Dobre, sme v pohode. Takže náš rival Čeren, alebo Čirin, alebo jak sa volá. Bolo to, koľko je tu tých rivalov. Tam že v tejto hre je dosť rivalov, ja už si ju nepamätám túto hru, pretože som ju hral už fakt strašne dávno. Ale myslím si, že ste si túto hru vybrali len z toho dôvodu, pretože tá grafika je, si myslím, že je solidná. Lepšia ako v Platinume a určite lepšia ako v Ash Gray. Plus, keďže som vám v tom úvodnom videu, čo som vlastne včera dal aj ukážku z tej hry, tak určite vás to presvedčilo o tom, že chcete túto sériu. Keby som možno dal ukážku z toho Ash Gray, tak by ste chceli to. No to už je jedno. Máme tu White 1, za ním je vlastne White 2 alebo Black 2. Takže budeme pokračovať asi tým smerom. Alebo dáme Ash Gray potom, ale tak to už moc prebieham. Takže tu máme nejaký darček, v ktorom budú asi Pokémoni. Takže skúsime to nejako vybrať. Tak poď, rozbal to. Takže do lesu. Takže tu sú takíto štartovací Pokémoni. Snivy ako trávový, Tepik ako prasiatko ohnivé, alias druhý vývin už je ohnivo bojový. No a plus vodný, to sa neodvážim ani prečítať, nejaký oshavod, nejaká ohava, ty vole. Ja som rozmýšľal a s tým, že sme v Platinume mali celkom problém s tým, že sme nemali ohnivý typ. Vodný a trávový sa dal celkom ľahko zohnať. Takže ja si zoberiem to prasiatko, pretože toho Tepika. Alebo ako sa to číta, určite ma opäť zase vytrolíte, že som to zle prečítal. Takže zobral by som asi jeho, pretože ohnivo bojový je celkom fajn typ. Zabijeme tým vlastne 2 typy jednou ranou, takže zoberiem si jeho. No a prezývky dávať nebudem, pretože ma momentálne nič nenapadá. Na streame sme dávali prezývky, keď sme hrali Heart Gold. Takže zobrali sme prasátko, tu už nejaký začiatočný battle, no nevadí. Takže máme Bianku ako prvý súboj. Ja si myslím, že budeme bojovať aj s tým druhým. Takže ona si zobrala trávového. Škoda, že nemám ohnivý útok, takže dúfam, že vyhráme tento prvý fight. Prečo si začal? Sa mi neľúbi, už sme prehrali. Už sme asi prehrali, pretože začal. Leda, že by sme ho... tak sme v pohode. Lír, ty núbka. Haha. Dobre. Za neho asi lovo nebude, nie som si tým moc istý. Není, tesne vedľa. Ale tak máme prvých $500.
Kriste. To asi po tom súboji sa taký bordel spravil. Ježiši Kriste. Ježiši, čo sa tam deje? Aké zemetrasenie. What happened? Takže myslím si, že pôjdeme asi bojovať aj s tým, áno. On nás vlastne uhýloval. Takže myslím si, že asi, áno. Vyzerá to tak, že budeme bojovať aj. Takže nejaký dvojitý súboj hneď na začiatku. Ok, on má toho vodného. Tú ohavu. Ako som to ja nazval. Tak poď. Si myslím, že by sme to mali dať. Poď. Ja si myslím, že schválne sme dostali ten level, aby sme nemali nad ním nejakú výhodu. A myslím si, že tohto by sme mali poraziť. Teraz síce začíname my. Ale môže sa stať, že sa tým teklom, dobre, sme na zelenom, takže ak trafíme všetky tekly, tak by sme mali byť poď. Ej, karamba. A nemyslím si, že by nás zabil, že by nám dal. Dobre, sme v pohode. Tak tohto sme vytrolili ešte ľahšie. Celkom dobre staty dal teraz. Takže level aj 3/4 skoro. Takže celkom v pohode. Ja som spokojný. Pre tých, čo chcú vlastne hrať za rovnou mnou túto hru, tak nebudem robiť momentálne žiadny link. Proste si stiahnite to, čo som dával do Platinuma, ten program. No a plus si z úložta vyhľadajte si Pokémon White 1 a nájde vám to a hoďte to do toho programu. Plne easy. Ak budem mať náhodou čas, tak tam ten link urobím, ale dneska asi pri tomto dieli určite nie, pretože už teraz mám celkom dosť málo času, dostali sme neviem čo to. Takže mali by sme teraz výjsť von. Akí vtáci nám tu odleteli. Omrkneme si tie baráčky, čo tu je. Okay, takže asi sme mali ísť sem. Ja už to vôbec nepamätám, ty preto je dobre. Pretože ja rád hrám veci, ktoré si fakt nepamätám. To je asi jej foter, alebo čo to je, no. Bianky's dead. Dead. Convert me. No čo tu máš? V koši nemáš nič, si tam mohla nechať nejaký Master Ball alebo Rare Candy alebo niečo také podobné. Tak si to tu turujeme krásne. Ok, mal by som asi urobiť jednu vec a to je, ukážeme si aspoň menu pekne. Dať si toto na fast. Ak, confirm, toto je naša karta vlastne, takto sú tie odznaky, tam sú tréneri. Neviem ako je tá hra dlhá, ale dúfam, že hodne dlhá. Že asi tu je asi ten profesor. Áno, tu je. My name is Juniper. Tak poď, čo nám dáš? Myslím si, že nám dá asi Pokédex. Ja nechcem žiadnu prezývku. Nebudem ho troliť chudáka, jak ste vtedy dali na streame názov môjho štartovacieho, že Zidane 9 vymysleli. Dobre, dostali sme Pokédex. Táto White jednotka je proste taká prvá z tých hier, ktoré už majú taký 3D nádych. Dobre, čo mám ísť robiť? Kam mám ísť? Battle Stronger, tak poď. Asi klasická cesta hore niekde. Ježiši Kriste. Sú otravovia. Čo sme dostali? Mapu. Ok, mapa sa vždycky zíde. Môžeme sa na to mrknúť hneď na tú mapu. Dobre, bla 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 bla. V tejto hre by mali už byť hneď boty. Teda by sme mali hneď šprintovať. Ukáž. Šprintujeme. Neviem čo tu zase chcú. Mohli by sme si chytiť nejakého prvého Pokémona a tam by som to asi niekde utnul. Alebo dojdeme do mesta, ale neviem čo sa tu deje. Ja celkom pekne vidíte, že to tam lietá ako si niečo. Takže je to už ako celkom fajn. Ten klasický tutoriál ako chytať Pokémonov. Veľmi dôležitý a veľmi zaujímavý pre všetkých. Patrat, ja tohto volám, že potrat, neviem prečo. Robí Machra s tým veveričiakom, ten je dobrý. Ten Mincio, či jak sa to volá, Mincino dokonca. Dobre, strašne dôležité. 30 pokeballov a mi dáš 5 alebo koľko, ako vždycky. Momentálne je 10:39, krásne nám tam ukazuje hore čas, takže to je super. Takže toto video budem musieť stihnúť do druhej uploadovať, plus ešte šejka, pretože ho druhej je stream. Pokeballs, dobre, díky moc, môžeme začať chytať. Môžeme začať našu cestu za to stať sa najlepším trénerom na svete. Kapa. Tak poď.
Dobre, konečne zmizli, konečne môžeme bežať normálne. Dobre, tohto mám celkom rád. Tento by nám mohol pomôcť celkom na začiatku, takže ja ho asi chytím. Nikdy som ho ešte v parte nemal, ale vždy som mal proti nemu problém. Takže myslím si, že by sa nám celkom hodil. Je to normálny typ, má 3 výviny. Len 5 pokeball, ja som to vedel, že budeš lakomá svina. Ja som to tušila. Dobre, máme ho. Takže chytili sme prvého Pokémona, Lilipupa nejakého. Nice. Takže teraz ho trénovať ešte nebudem, pretože na začiatku by sme mali... Ešte nemôžem šprintovať, ja si myslel, že v tejto hre sa dá normálne hneď šprintovať a... Očividne sa nedá, no nevadí. Patracík, tak poď. Ten by nám mohol dať level 7, úplne v pohode. Na pohodku. Myslím si, že asi off-screen niečo na XP. Uvidíme ešte. By sme to dávali zase v pohode. Ok, level 7. Neviem ako... Ember už takto skoro. To je super. Tak to bolo veľmi rýchle. Samý Patrat nás tu napára. Ten sa mi vlastne ľúbi, to taký škaredý, aký si červené očiska, jak Angorák má. Ten sa mi neľúbi. Prečo som nedal Ember? Som taký troll. No nevadí, ten nám znížil len defense. Teraz by sme ho mali tým úplne zabiť. Nezabili. Jak je toto možné? Ešte, že on je taký troll a znižuje mi len defense. Ok. Bože môj, čo tu zase chcete? Vôbec som to nečakal, že ma ešte pred ním napadne nejaký Patrat. Ešte level 2 dokonca. Tak poď. Ako je to možné, že to prežiješ? Je strašné s týmito Patratmi. Už to není to, čo to bývalo. No, čo chceš, Bianka? No, dúfam, že nechcete so mnou bojovať zase, pretože vy ste mali asi fakt smolu. Ešte telefón, čo nám dala mamka zase. Štvoritý hovor. Takzvaný grupen hovor. Nie, to bol vlastne profesor. Asi myslel, že nám volá mamka. Dobre, takže došli sme do nejakej Akumula Town. Nás čaká profesor. Bože môj, chcem sa len proste uhýlovať. Ach bože. Vidíte, že ten... toto stredisko je už úplne iné s tým, že... Ježiš, no dobre, uhýlujem sa a nebí ma hneď. S tým, že v tejto hre už není vlastne, že jedna budova je Pokémonové centrum a druhá budova je market. Tuto dole ten typek, to je vlastne market. To sa mi páči, že to už tak spravili. Proste, že... Tu vlastne sa ukazuje, že tu je ten vlastne box váš, kde sa vám depozitujú Pokémony, keď ich máte 6. Áno, tu je market. Proste ten tutoriál začiatočný je v každej hre vždycky. Je to dobre spravené pre tých, čo to vlastne prvýkrát sa k tomu dostali. Pre mňa je to trošku Resident Sleeper. Ale tak, môžeme si tu niečo kúpiť, máme nejaké peňážky. Že kúpime 6 pokeballov, myslím si, že by to bolo v pohode. Plus kúpime nejaké potky, pretože nemáme. 9 potiek, ok, akurát easy. Dobre. No a už sa tu musí čosi diať, Ale to až v ďalšom dieli, aby si myslím, že to tu bude krásne miesto na savenutie a ukončenie prvého dielu z tejto série Pokémon White. Takže očakávajte zajtra druhý diel, ak sa nestane nič, čo by sa nemalo stať a ja sa dostanem k natáčaniu zajtra. Takže budem rád, ak tento úvodný diel ohodnotíte lajkami, komentíkmi. Budem rád, ak to budete spolu so mnou hrať kľudne. Takže to by bolo do mňa všetko. Teším sa na vás zajtra teda u ďalšieho dielu. Takže zatiaľ adios.